Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás privítala v Liptovského kultúrneho strediska na ďalšom spodujatí v našej klubovni Liptovského kultúrneho strediska tu v Liptovskom Mikuláši na autorskej výstave pána Denisa Brnoliaka, ktorá má taký symbolický názov končiaceho sa leta vlny. Výstava obrazov Denisa Brnoliaka je koncipovaná ako prierez tvorbou tohto mladého, talentovaného výtvarníka z liptovských Sliačov. Poprvýkrát sa nám mladý charizmatický Denis predstavil so svojou tvorbou pred 2 rokmi na jarnom salóne, kde verejnosť zaujal svojou abstraktnou figurálnou maľbou. 2 obrazy z jarného salónu postúpili aj na krajskú prehliadku do Čace a potom aj ďalej na celoslovenskú prehliadku neprofesionálnej tvorby do Trenčína. Denis je talentovaný, všestranne výtvarne orientovaný umelec. Jeho tvorba je širokospektrálna. Venuje sa tvorbe interiérov a exteriérov, kresbe, monumentálnej maľbe, portrétnej tvorbe, abstraktnej maľbe, iluzívnej maľbe na steny. Z techník spomeniem airbrush, maľbu na sklo, akryl a olej. V jeho tvorbe dominuje figurálna tvorba, akt zátišia, abstraktnej polohe sú to figurálne abstraktné kompozície, geometrické abstrakcie v dynamickej farebnosti, vytvorené často s použitím štrukturálnej maľby a kombinovanej techniky. Liptovské kultúrne stredisko ponúklo Denisovi Brnoliakovi, aby predstavil svoju tvorbu verejnosti na svojej prvej samostatnej výstave, ktorú môžete vzhliadnuť tu v našej klubovni práve od dnes a bude tu počas celého nasledujúceho mesiaca. Sme veľmi radi, že teda prijal toto pozvanie, že je tu dnes medzi nami, že ho môžem predstaviť a som veľmi rada, že vám môžem predstaviť aj kurátorku tejto výstavy, pani magistru historičku umenia Miloslavu Borošovú Michalcovú, ktorá nám zase k tej odbornej stránke povie ešte hádam určite viacej. Ďakujem pekne za slovo. Vzhľadom na krátkosť času, lebo vlastne to bola skôr taká dohoda v poslednom čase, ja som si pripravila vlastne len taký na exkurs. Možno, že ty vím, že vlastne ako autor je odtiaľto z tohto regiónu, tak vlastne ako mnohí ho už poznáte. Vlastne, ako pani riaditeľka povedala, vlastne, bol už predstavený na viacerých salónoch, 4 alebo 5, vlastne aj získal vlastne ocenenie a postupil ďalej do Čace, takže vlastne z jeho menom aj tvorbou ste sa už určite stretli. Na úvod celkom by som sa chcela poďakovať vlastne v mene autora za to, že vlastne mám možnosť vystavovať toto v Liptovskom kultúrnom stredisku. Na začiatok by som uviedla niekoľko takých faktov o osobe Denisa Brnoliaka a zároveň aj trošku k jeho tvorbe. Po skončení strednej umeleckej školy v Košiciach sa vydal vlastnou cestou, na ktorej sa mu podarilo sklobiť na myslenie takú vlastnú profesionálnu dráhu zo svojho záľubu umením. Hľadá vlastné inšpirácie, ktoré pomocou výtvarných prostriedkov prvkov, ako aj maliarských a reštaurátorských, pretransformuje do vizuálne vnímateľnej podoby. Jeho tvorba je výpovedou o subjektívnom vnímaní okolitého sveta. Cez tvorbu nachádza priestor pre odhalenie svojich myšlienok, názorov, vyjadrenie vlastných pocitov a predstav. Duša umelca je krehká, ktorá citlivo vníma odkaz tradície a zároveň reaguje aj na súčasné dianie v historických súvislostiach. Potom tu môžete tiež vidieť na tých názvoch, ktoré sú vlastne pod obrazmi. Základ autorovej výtvarnej a umeleckej výpovede je nesmierne široký, ako už pani riaditeľka vymenovala, vlastne od krajinomalby cez portréty, akty, zátišia, voľnú tvorbu, ale aj grafiku, vlastne najmä v polohe teda kresby. Venuje sa aj vitrážam, čo je vlastne veľmi typické pre súčasných umelcov a hlavne je to veľmi technika náročná. Vytvára aj plastiky, ktoré vidíte plastiku vlastne zastúpená, tam je, potom sa určite popozerať. Venuje sa obnove pamiatok, ale aj reklame, ktorá nás oslovuje nielen svojím okolným spracovaním, ale aj vtipom. Možno niektorí z nich, ako poznáte, niekoľko realizácií. Z uvedeného vyplýva, že autor je experimentátor s nesmierne tvorivým duchom a zároveň, že umenie je neoddeliteľnou súčasťou vlastne nášho bežného reálneho života. Popri klasickej realistickej maľbe využíva odkaz umeleckých hnutí do začiatku 20. storočia, a to najmä kubizmu a expresionizmu. Ako sám uvádza, pri